Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Vláda dnes schválila dvojtýždňový lockdown pre všetkých, a teda bez ohľadu na to, či ste očkovaní alebo neočkovaní. V praxi začne platiť od štvrtka. Presné detaily v podcaste predstaví premiér Eduard Heger a minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský. Že ak sa budú opatrenia uvoľňovať, budú sa uvoľňovať pre zaočkovaných. V zamestnaniach, kde je to možné, dôrazne odporúčame home office. A tí, ktorí budú do zamestnania chodiť, tak iba s potvrdením od zamestnávateľa. A minister hospodárstva Richard Sulík aj oznámil, ako presne bude platiť OTP režim v zamestnaní. Na splnenie tej podmienky testovaný bude potrebný antigenový samotest, nie starší ako 7 dní. V druhej časti podcastu sa pozrieme na ohlásenú daňovo-odvodovú reformu. Ak minister financií Igor Matovič hovorí o nej ako o revolúcii, podľa ekonóma Martina Vlachinského, revolúciu by potrebovala výdavková časť štátnej peňaženky. Pokiaľ my neprídeme zo sériou pravidiel, ktoré zabránia politikom v tom, aby jednoducho spúšťali nezafinancovateľné sociálne balíčky, tak my môžeme meniť sadzby medzi zamestnancami, živnostníkmi, firmám, zvýšiť o percento, znížiť, ale stále to budú len kozmetické, ktoré stav rozpočtu žiadnym spôsobom nezlepšia. Práve počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. Od štvrtka sa zavádza lockdown pre všetkých. Od polnoci bude v celej krajine platiť núdzový stav, a to na 90 dní. V rámci núdzového stavu sa na najbližšie 2 týždne do 9. decembra zavádza zákaz vychádzania. Zatvoria sa viaceré prevádzky aj služby a do práce majú chodiť len tí, ktorí nemôžu pracovať z domu. Viac detailov predstaví premiér Eduard Heger, minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský a hlavný hygienik Ján Mikas. Vážení občania Slovenskej republiky, dnes už nikoho nemusím presvedčať o tom, že situácia je vážna. Za včera nám pribudlo vyše 10 tisíc COVID pozitívnych a v nemocniciach sme dosiahli kritickú hranicu 3200 hospitalizovaných pacientov. Dôležité je povedať, že z nich viac ako 83% nie je zaočkovaných. Schválili sme núdzový stav, ktorý bude v maximálnom rozpätí 90 dní. Začne platiť od dnešnej polnoci. Výnimky, ktoré budú platiť zo zákazu vychádzania, zavádzame na obdobie 2 týždňov. Po 10 dňoch prehodnotíme tú situáciu a na základe toho rozhodneme, čo sa bude diať ďalej. Či sa opatrenia predĺžia, alebo či sa uvoľnia. Ale chcem z tohto miesta povedať, že ak sa budú opatrenia uvoľňovať, budú sa uvoľňovať pre zaočkovaných. Ja by som v krátkosti možno komentoval tie výnimky, ktoré budú do zákazu vychádzania, za akým účelom a prečo boli navrhnuté tak, ako boli navrhnuté. Samozrejme sú to nákup nevyhnutných potrieb. Prílohe číslo 1 nájdete, ktoré máte asi pred sebou, zoznam esenciálnych obchodov. Ďalej sú to nevyhnutné služby, samozrejme cesta do a zo zamestnania, pričom v zamestnaniach, kde je to možné, dôrazne odporúčame home office. A tí, ktorí budú do zamestnania chodiť, tak iba s potvrdením od zamestnávateľa. A ako bolo takisto dneska prijaté na vláde, budúci týždeň začne režim povinného testovania nezaočkovaných pracovníkov vo firmách. Samozrejme, čo tiež výrazne podporujeme, je cesta tam a späť na očkovanie proti COVID-19. Cesta do jaslí, materských škôlok a škôl, pobyt v prírode v rámci okresu, pohreb blízke osoby, uzavrajte manželstva, krst a podobne. Cesta za účelom starostlivosti o blízku osobu, samozrejme zdravotná starostlivosť takisto nie je obmedzená. Venčenie, starostlivosť o hospodárske zvieratá. Hovoríte o tom, že ak sa budú uvoľňovať opatrenia, tak len pre zaočkovaných. Zaočkovaní sa v tomto prípade rovná aj prekonaní? Áno, prepáčte, áno, samozrejme. Zaočkovaní a prekonaní je jedna kategória, to už sme zaviedli od začiatku tohto týždňa v novom COVID-automate. Ešte ak môžem týmto opatreniam, z toho epidemiologického hľadiska je teda nebezpečnejšie si venčiť psa, ako ísť sa prechádzať do prírody, keď pes môže byť venčený len 500 metrov od domu, dieťa do 1000 metrov môže byť kočikované, ale my sa samotní môžeme ísť prechádzať hoci kde v okrese? Pán Mikas za konzíliu môže vysvetliť. Ako ste už počuli, nachádzame sa v situácii, v akej sme ešte neboli. Je to najhoršia epidemiologická situácia za celú pandémiu COVID-19. Čo sa týka
tých opatrení a tých otázok. Povedal by som, že vraciame sa podobne do podobného stavu, ako bol núdzový stav a podobné nastavené podmienky počas druhej vlny. Tie opatrenia, ktoré tam boli vypísané, áno, niektoré majú väčší, niektoré majú menší dopad. Niektoré nám pomôžu viac, niektoré nám pomôžu menej. Toto je súbor vecí, ktoré by nám mohli pomôcť a snažili sme sa tie nevyhnutné veci naštilizovať tak, aby sme sa z tejto situácie dostali. Bohužiaľ, dôležitá vec, čo sa týka škôl, nebola prijatá, ale budeme sa snažiť nejakým spôsobom kompenzovať toto neprijatie. Teda neviem, či som správne pochopil krempasky z denníka SME, čiže do kostolov sa takisto nebude dať ísť a je predvianočné obdobie. Mnohí ľudia možno už pomaličky riešia vianočné stromčeky, takže takéto nákupy, ktoré sú možno spojené s Vianocami, či to bude tiež nejako obmedzené, alebo si ľudia majú počkať, až keď teda pominie tento zákaz vychádzania. Priatelia, my sme dnes v takej situácii, že potrebujeme všetko zastabilizovať. Všetko ide bokom. Nevyhnutné veci. Nevyhnutné veci. Ja tomu rozumiem. A ja by som chcel potešiť moje deti kúpou stromčeku, jak to väčšinou robím začiatkom decembra. K tým kostolom, ak dovolíte, my sme nepristúpili ku kroku, ako majú Rakúsko, že bohoslužby sú dovolené z hľadiska návštevy kostola, ale individuálna pastoračná činnosť, čiže do kostola môžete ísť na spoveď alebo aj na individuálne príjmanie. A taktiež bude možné organizovať online sväté omše. To je dôležité. Na to potrebujete istý počet ľudí, aby ste to zabezpečili. Ten bude povolený. Dobrý, Hopková aktuality. Odborníci sa zhodujú na tom, že v podstate lockdown by sme mali využiť aj na to, aby sme výrazne zvýšili zaočkovanosť, inak sa môžeme opäť dostať do tej istej situácie o nejakú dobu. Riešili ste dnes ešte teda nejaké presné, konkrétne opatrenia, ako zvýšiť zaočkovanosť, respektíve možno o nejaké povinné očkovanie pre isté skupiny? Ďakujem pekne. Áno, riešili. Dokonca s odborníkmi konzultujeme veľmi intenzívne. Musím povedať, že pán minister, asi už oni spolu aj stále žijú, by som povedal, online. Dnes sme ich mali pripojených, čiže veľmi intenzívne sme sa na túto tému rozprávali a v konečnom sledku to, čo predstavil aj dnes pán minister financií, o čom budeme dnes večer ako koaličná rada rokovať, je ďalšie opatrenie, ktoré má pomôcť zvýšeniu zaočkovanosti. Treba si uvedomiť, tie čísla sú jednoduché. Keď si zoberiete, kto je hospitalizovaný vo väčšine, a kto je najviac ohrozený, a kto zomiera, je to skupina nad 60 rokov. To nie je iba na Slovensku, to je v Čechách, to je v Rakúsku. Samozrejme, preto je pre nás kľúčové, aby sme túto skupinu obyvateľstva prijmeli k tomu, že sa zaočkujú. A to je dôvod, prečo dnes sme tu. Ešte jedna praktická otázka. Medzi tými výnimkami je množstvo predajní, prevádzok, ktoré sú v obchodných centrách, v nákupných centrách. Čiže aký vlastne bude režim pre nákupné centra? To je veľmi jednoduché. Ak máme veľké obchodné domy alebo tzv. Obchodné centra, môžu byť otvorené iba nevyhnutné, respektíve esenciálne prevádzky. Takže tým pádom, že sa vyhlasuje núdzový stav od polnoci, tak zajtra tieto neesenciálne prevádzky sú zatvorené. O lockdowne rokovali koaliční lídri už pondelok večer na koaličnej rade, ale ešte aj dnes počas zasadnutia vlády opatrenia upravovali, pretože v koalícii nebola zhoda. Napríklad vicepremiérka Veronika Remišová ako jediná z vlády zahlasovala proti opatreniam. Podľa nej v nich nie je absolútne žiadna motivácia pre ľudí, aby sa dali zaočkovať. V podobnom duchu sa vyjadrila aj pred rokovaním vlády. Vypočujte si jej vyjadrenie. Čo sa týka lockdownu, tak netreba ľuďom nahovárať, že lockdown nám trvalo vyrieši situáciu. Vďaka lockdownu nezmiznú ani obete, a nezmizne ani utrpenie v nemocniciach, len si problém odsúvame o niekoľko týždňov alebo mesiacov neskôr. Preto strana Za ľudí vždy pri opatreniach presadzuje jednu základnú vec, to znamená, že každé prijaté opatrenie musí byť zároveň motiváciou k očkovaniu. Preto my sme presadzovali opatrenia, ktoré podporia motiváciu k očkovaniu. Takže budete chcieť výnimky pre očkovaných? Opatrenia, ktoré podporujú motiváciu k očkovaniu, zároveň znamenajú aj zvýhodnenie očkovaných. Čiže áno, my sa zastávame očkovaných a budeme podporovať opatrenia, ktoré čiastočne zvýhodňujú očkovaných. Dnešná situácia je spôsobená tým, že máme nízku zaočkovanosť. To znamená, že bola by chyba streliť si do nohy
a ešte v tejto dobe znižovať motiváciu ľudí k očkovaniu. Ak tie motivácie pre to, aby sa ľudia zaočkovali a aj výhody pre očkovaných nepomôžu k tomu, aby sa tá zaočkovanosť napriek tomu zvýšila, tak nie je potom na mieste naozaj začať už riešiť aj to povinné očkovanie? Áno, potom bude legitimné otvoriť diskusiu o povinnom očkovaní. Vláda dnes veľmi dlho diskutovala aj o tom, či sa zatvoria školy. Napríklad také konzílium odborníkov dnes odporúčilo, aby sa tak stalo. Presnejšie, aby sa prerušila prezenčná výučba na druhom stupni základných škôl, stredných škôl a vysokých škôl. A to od 25. novembra do 3. decembra. To sa však napokon nestalo, keďže ako uviedol minister hospodárstva Richard Sulík, sa zvetovala ich zatvorenie. Pokračuje Richard Sulík, ktorý vysvetľuje aj, ako bude vyzerať OTP režim na pracoviskách od pondelka. Druhá vec, o ktorej by som chcel informovať, je, že konzílium navrhlo zavrieť školy na tieto dva týždne. Tu sme zásadne proti, zásadne znamená, že sme si uplatnili právo veta. Oceňujem, že koaliční partneri rešpektujú a dodržujú koaličnú zmluvu, ktorá takéto právo veta jednotlivým koaličným stranám priznáva. My to robíme mimoriadne zriedkavo. Neviem, či sme to vôbec už doteraz urobili. Ak áno, tak možno raz za ten vyše rok a pol, čo koalícia funguje, ale urobili sme to dnes. Školy sa budú zatvárať ako posledné. Trváme na tom, aby boli otvorené, ale súhlasíme aj s tým, že testovanie v školách bude už povinné. Tretia vec, o ktorej vás chcem informovať, je, že sme dohodli povinný režim OTP na pracovisku, to znamená, do zamestnania sa dostanú len takí zamestnanci, ktorí sú očkovaní, prekonaní alebo testovaní. S tým, že na splnenie tej podmienky testovaní bude potrebný antigenový samotest, nie starší ako 7 dní. Inými slovami, jedenkrát do týždňa. Tu chcem oznámiť, že ak nedojde k zlepšeniu situácie, tak sa môže ten interval aj skrátiť na napríklad dvakrát do týždňa, alebo teda, že by nebol potrebný maximálne 7 dní starý antigenový samotest, ale možno len 5 dní starý, alebo 4 dní starý. Uvidíme, ako sa bude situácia vyvíjať, túto možnosť si necháme otvorenú. Každopádne zamestnávateľia budú povinní testovať tých zamestnancov, ktorí nie sú ani očkovaní, ani COVID neprekonali. Vláda dnes schválila aj navýšenie prvej pomoci. Pokračuje minister práce Milan Krajniak. Vláda schválila dve uznesenia. Prvým je, že sme aj za november, podobne ako za október, odložili splatnosť odvodov pre zamestnávateľov, ktorí mali pokles obratu 40% a viac. To je opatrenie, ktoré poznáte, poznajú aj zamestnávateľia, takže platí to aj na november tohto roku. Druhým opatrením, ktoré považujem za veľmi dôležité, je, že navyšujeme zatiaľ v mesiacoch november a december prvú pomoc pre SZČO takým spôsobom, že bude podobná, ako bola na jeseň minulého roku. Zjednodušene povedané je to tá prvá pomoc plus. Takže, čo sa týka SZČO, v závislosti od poklesu obratu, 20 až 40% budú dostávať 270 eur, poklese obratu 40 až 60%, budú dostávať 450 eur, pokles obratu 60 až 80%, 630 eur a pokles obratu 80 a viac percent, 810 eur. Čo sa týka právnických osob, to sú tie opatrenia 1 a 3, budú dostávať 80% celkovej ceny práce. Doteraz to bolo 80% hrubej mzdy, odteraz to bude za november a december 80% celkovej ceny práce až do maximálnej výšky 1100 eur mesačne. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. V dnešnom podcaste pokračujeme druhou témou a je ňou tzv. Daňovo-odvodová revolúcia, ako ju označuje minister financií Igor Matovič. Viac peňazí na deti, menej milionárom armáde, nižšie zdanenie práce, jednotný odvod zamestnávateľov či zníženie dane pre firmy, ale zas vyššie odvody pre živnostníkov. To všetko v kontexte miliardových účtov, ktoré krajine vystavuje pandémia. Ako to vidí ekonom Martin Vlachinský z Inštitútu ekonomických a spoločenských analýz. Pekný deň prajem. Pekný deň vám prajem.
Pán Vlachinský, sme v dni, keď politici rozhodujú o ďalšom zastavení krajiny v podobe lockdownu, vzhľadom na kritickú situáciu v nemocniciach, ktoré už idú nad svoje kapacity. Ak by som teda položil otázku, koľko vyjde krajinu taký trojtýždňový lockdown, o tom sa hovorí, ide čiste o obraz toho, ako pandémia zaťažuje krajinu, lebo vieme, že ten lockdown vyzerá, že je nevyhnutnosťou. No, ono sa to je veľmi ťažké vyčísliť. Úplne teoreticky, totálne absolútny lockdown, kedy by sa zavreli všetky podniky, ľudia by nechodili do práce, tak môžeme povedať, že stojí okolo 300 miliónov eur denne, pretože ten ročný produkt Slovenska je okolo 100 miliard eur, čiže stavíme niečo dňami, tak tu máme niečo okolo 300 miliónov. Samozrejme, asi nikto nepredpokladá takýto typ uzavretia spoločnosti, takže tie škody budú tie, ale my keď sa na to pozrieme v tom, z toho dlhodobejšieho hľadiska, tak tieto náklady sa sami budú ťahať ešte dlho. Už len tým napríklad, že poškodíme a odradíme celú drobnú podnikateľskú vrstvu. Ja to možno dokonca prirovnám tak trošku s rokom 48, kedy my sme prišli o celú generáciu a v podstate tá schopnosť drobného podnikateľstva sa absolútne vytratila zo spoločnosti. A toto zase môžu byť také momenty, kedy to kopec tých drobných podnikateľov, žiadny veľký startupisti a podobne, ale majú jednoduché základné prevádzky, tak to zabalí a ako keby toto know-how zo spoločnosti ubudne a zase o niečo viac mladým ľuďom bude dať sa alebo pracovať v štátnej správe, miesto toho, aby skúšali podnikanie. A to je niečo, čo môže tú spoločnosť poškodiť na veľmi dlho. To je hrozba, ktorá ale je nám naordinovaná zhora, alebo teda je tu tá vyššia moc, predsa len pandémia s tým stavom, aký máme aktuálne dnes, je tu, je aktualitou. Vieme, že zaznievajú hlasy, že dlhodobým riešením pre túto situáciu nie je lockdown a nemal byť lockdown, ale samotné očkovanie. Čiže podľa vás by sa toto malo stať aj takouto väčšou hlavnou témou, teda že či sa nemá napríklad to očkovanie a jeho pozícia ešte viac zdôrazniť v rámci verejného diskurzu a možno aj opatrení, kontroly a možno nariadení. No ja si dokonca nemyslím, že ani ten krátkodobý lockdown príliš pomôže, lebo na dátach je pomerne jasne vidieť, že to šírenie prebieha zo škôl do domácností, kde sú rodičia školopovinných detí a stade sa to šíri ďalej. A pokiaľ viem, tak sa nepočíta, teda ešte nevieme finálne, v tomto momente nevieme finálnu podobu, ale posledná správa, že sa týta škôl. Čiže trošku si myslím, že to zavretie prevádzok je také symbolické gesto zo strany vlády, ktoré úplne zásadné veci nezmení. Ja si sa nechcem úplne púšťať do témy očkovania. Tá odpoveď určite nie je priamočiara, pretože viac menej to vyzerá tak, že to očkovanie bude musieť byť pravidelné, že to nevyrieši jedno z veľkých. A pri opakovanej hre je situácia zložitejšia. Môže sa stať, že ak bude veľký odpor obyvateľov, tak jednoducho sa to prejaví na budúcich voľbách a vyhrajú niekto, sa postavia voči očkovaniu úplne chrbtom. Čiže tá odpoveď určite nie je jednoduchá. Ale poďme teda k tomu kontextu. Začali sme tou daňovo-odvodovou revolúciou, ako nazýva minister financií, ale kontextujeme to situáciou, ktorou bola ohlásená a sme v situácii, keď máme naozaj vážnu situáciu tým, že tu rokuje a rozhoduje o lockdowne. Vidíme teda, že čo už nám doteraz naordinoval, aké diery v rozpočte, len za ten aktuálny rok v nejak vyše 6,5 miliardy, v budúci rok je plánovaný deficit nejakých 5,5 miliardy eur. Z tohto pohľadu to ohlásené, či zníženie daní pre firmy na tých 19%, či potom nejak zrovnoprávnenie tých odvodov a foriem zamestnania medzi zamestnancami a živnostníkmi, potom tá masívna podpora pre rodiny s deťmi, vidíme tam teda, že na tej výdavkovej stránke má vstať nejakú miliardu. Je to to, čo potrebuje aktuálne táto krajina? My venujeme veľkú pozornosť tejto daňovej reforme, je tam veľa bodov, aj sociálneho balíčka, už neviem koľkatého. Pre mňa ale v princípe sa jedná o presúvanie miliónov medzi rôznymi daňovými kolónkami hore dole. A áno, niektoré ako v podjednodušenia môžu mať priaznivý efekt, o niektorých si myslím, že skôr budú mať efekt nepriaznivý. Podľa mňa ale Slovensko v prvom rade potrebuje reformu výdavkov, nie reformu daňovú. Pretože ako menuje tá diera, ktorá sa v posledných rokoch už pred pandémiou, ale počas pandémie absolútnym spôsobom roztvorila vo verejných výdavkoch je skutočne obrovská. Že posledných 8-10 rokov, napriek tomu, že štátu fantastickým spôsobom rastli príjmy z daní, rastli príjmy z odvodov, tak niekto po sebe nedokázalo hospodáriť
nie, že by robili prebytky, ale nedokázali hospodáriť ani vyrovnanie. My sme aj vo veľmi dobrých rokoch mali dosť veľké deficity a pandémia vyzerala zrkadlo v tom, že tie deficity sa prepadli do absolútnych hlbín. A pokiaľ my neprídeme zo sériou pravidiel, ktoré zabránia politikom v tom, aby jednoducho spúšťali nezafinancovateľné sociálne balíčky, tak my môžeme meniť sadzby medzi zamestnancami, živnostníkmi, firmám, zvýšiť o percento, znížiť, ale stále to budú len kozmetické, ktoré stav rozpočtu žiadnym spôsobom nezlepšia. Keď hovoríte o nejakej zásadnej reforme tej výdavkovej oblasti, ak napríklad minister financí pri vykrývaní tých dier alebo tých nákladov, ktoré má priniesť aj táto reforma, hovorí napríklad o zásadnom znižovaní zamestnanosti alebo zamestnancov vo verejnej správe, toto by bol napríklad jeden z príkladov toho, tá výdavková oblasť? Bol by to jeden z príkladov. Bohužiaľ, my máme skúsenosť s tzv. Reformou ESO, keď vlády nasľubovali, že znižia stavy štátnych zamestnancov o XY tisíc. Realita je taká, že stavy sa prakticky nezmenili a naopak mzdy štátnych zamestnancov zásadným spôsobom narastli. V roku 2008 priemerná mzda zamestnanca v súkromnom sektore a v štátnom sektore boli prakticky identické. Dnes zamestnanec verejnej správy zhruba o 220 eur v priemere viac ako zamestnanec v súkromnom sektore. Čiže my vidíme, že ten vývoj bol úplne opačný. Ja v tomto teda držím ministrovi financí palce, ale som veľmi. Keď som hovoril o tých reformách vo výdavkoch, skôr som mal na mysli nejaké automatické pravidlá, ktoré by popredu viazali politikom ruky, ako sú napríklad výdavky, záväzné viacročné rozpočtovanie, tvrdá fiškálna brzda, alebo dokonca aj daňová brzda. Ale to sú veci, o ktorých sa ako tak fároch tam pri pive rozpráva, ale nevidíme, že by politici sa stavali pred kamery a záväzne sľubovali takéto zmeny. Aj aktuálne agentúrne správy hovoria o tom, teda, že koalícia sa naďalej nevie dohodnúť aktuálne na daňovej brzde v parlamente, čiže ju odsúva zasa na neskôr. Čiže to je len obraz toho, že to, čo hovoríte vy, ešte bude mať asi dlhé pokračovanie alebo tá budúcnosť pred nami. Chcem sa len, aby sme sa dotkli aj tej vyslovene v úvodzovkách revolúcie. Hovoríte, vy ste povedali, že sú tam časti, ktoré sú pozitívom, ktoré sú negatívom. Keby sme mali dotknúť konkrétne, tie nižšie dane pre firmy na 19-21%. Nakoľko pomôžu tejto ekonomike? Je to zlepšenie. Samozrejme, každý percentuálny bod, ktorý bude, znamená, že podnikateľom ostane viac peňazí v rukách na to, aby mohli rozvíjať svoje projekty. Na strane druhej, za prvé, pravdepodobne to znamená aj koniec tej 15-percentnej sadzby pre malé podniky, ktorým to zase naopak uškodí. Čiže ten finálny výsledok je síce nejaké zjednodušenie, ale bude čistý súčet. Zároveň platí, že keď sa pozrieme po okolitých štátoch, tak tie idú so sadzbami týchto korporátnych daní častokrát odvážnejšie, typicky Maďarsko má, ak sa nemýlim, 10% sadzbu. Čiže ani tých 19% nie je nejaké úžasné číslo, o ktorom by sa rozprávalo v Európe, že aké má Slovensko nízke dane. Ďalšia vec, zrovnoprávne fóriem zamestnávanie formou vyrovnania daňového odvodného zaťaženia, zamestnávateľ 39% odvod, živnostníci, s čím počíta teraz minister, alebo hovorí, že by chcel paušálne 29% odvod. No, tá zmena etnického zdaňovania a zodaňovania je asi najradikálnejšou v rámci celého toho balíka a radikálnom v zmysle v tom, že veľké časti živnostníkov prudko stupnú daňové odvodové náklady. Vyvolá veľkú mieru nevôle a bohužiaľ minister financí podobne ako jeho predchodcovia vychádzajú z takej idei, že živnostník je zamestnanec a mal by platiť stržieb také dane a odvody, ako platí zamestnanec zo mzdy, čo si zaprvé myslím, že absolútne nie je pravda. A my pri zvyšovaní daňového zaťaženia živnostníkov sa bavíme o tom, nejaká je spravodlivosť, pretože zamestnanci naďalej budú platiť toľko, čo platia, im to nijak nepomôže. Bavíme sa, chceme mať ekonomiku, v ktorej je viac zamestnancov alebo v ktorej je viac podnikateľov. A toto zvýšenie je jednoznačný krok smerom k tomu, aby bolo pre ľudí na Slovensku atraktívnejšie sa a nerozvíjať vlastný podnikateľský projekt. Tu ste mi vypadli, aby bolo atraktívnejšie zamestnať sa, ako mať vlastný podnikateľský projekt, áno? Áno, pretože hodne podnikania budú samozrejme ľudia rozhodujúci sa medzi podnikaním a zamestnaním viac smerovať k tomu zamestnaniu. Máme tu návrh ešte pre postihnutú gastrooblasť, ktorá je v kritickej situácii a kričí, teda, že už padáme na kolená, zníži DPH na 10% versus ten krčach vody zadarmo. Ako to hodnotíte? 10% sadzba DPH je v situácii,
rozumný krok. Hoci nie som veľkým priaznivcom vytvárania rôznych sadzieb v rámci jednej dane, verím, že sektor je momentálne vo veľmi zlej situácii a znižovanie daní jednoduchší spôsob ako nejaké komplikované dotácie, ktoré sa ľahko zneužívajú. Samozrejme na strane druhej ani zďaleka to nevyváži tie straty, ktoré sektor utrpí, ktoré pravdepodobne v najbližších týždňoch a možno aj mesiacoch utrpí. Čiže je to taká veľmi, veľmi jemná náplast. Zároveň sa tým ten sektor len dostane na úroveň okolitých štátov, kde tá znížená sadzba bola a je už dlhodobejšie. S tým je ale samozrejme spojené sú ďalšie tie podmienky. Tá sada s tými krčahmi a detskými porciami je symbolizuje možno nastavenie ministra a ministerstva, že majú pocit, že by mali regulovať aj to, čo je na stole, ako sú uložené príbory a či nie je tam sol. Zaujímavejší bod je podľa mňa to zdaňovanie z prepitného, ktoré sa tam objavilo, čo je podľa mňa neúplne šťastný krok v tom, že to, ako funguje z prepitné, je dlhodobá kultúrna záležitosť. Máme štáty samozrejme ako USA, kde je bežné, že sa to z prepitné priamo píše na účet a je súčasťou tržieb. U nás máme a myslím si, že takýmto spôsobom sa z toho sprepitného stane len akási bonifikácia k mzde, ktorú automaticky pripíše niekto na účet a zákazník zaplatí ten vzťah medzi zákazníkom a tým, kto ho obsluhuje. A zároveň to symbolizuje trošku tú snahu tohto ministra, ale aj ministrov pred ním, zdaniť a zvôcť akýkoľvek pohyb peňazí v ekonomike. Tá celá revolúcia a la Matovič bola v úvode predstavená tou podporou rodiny, kde každá rodina alebo každá rodina s deťmi mala dostať nejaké oplus 200 na každé dieťa, nezamestnaní rodič nejakých 100. S tým, ale teda, že toto zavedenie čohosi takého bonusového by vyšlo krajinu na miliardu eur ročne. Chcem sa len spýtať, že v tej aktuálnej situácii, v ktorej sme aj vzhľadom na vzťahy v rámci tejto koalície, aké sú živé a v podstate problematické, vidíte, že táto reforma, táto v úvodzokách revolúcia Matovič má potenciál byť priechodná, alebo je to len výstrel, aha, niečo robíme, ale... No práve preto som spomínal, že má to poruky sociálneho balíčka a práve napríklad tieto zmeny v úvodzovkách sú typickým sociálnym balíčkom, akých sme si tu odžili už niekoľko. A tie náklady sú skutočne veľmi vysoké, takže nie je fanúšik toho najmä z dvoch dôvodov. A to sa týka celej sociálnej politiky na Slovensku. Poprvé, u nás riešime väčšinu sociálnych opatrení plošne. To znamená, všetci majú právo na prídavok od chudobných ľudí až po dobre platených manažérov a poslancov, čo samozrejme ekonomicky absolútne nezmysel, pretože vy tým istým ľuďom zoberieme peniaze, preženete to cez systém, cez sociálnu poisťovňu a podobne, kde sa tie peniaze samozrejme stratia na nákladoch, lebo musíte platiť úradníkov a do druhého vrecka vlastne tie isté vrátite. To nie je solidarita, to nedáva žiaden zmysel. To je prvý problém. Všetky takéto, keď už sa bavíme o takýchto prídavkoch, by mali byť nejakým spôsobom testované na príjem, aby ich dostávali tí, ktorých potrebujú. Keď všetci dostanú trocha, tak tí, ktorí najviac potrebujú, tak na nich už neostane. Čiže za prvé, sociálna politika by sa mala vyslovene sústrediť na zraniť kúpiť chudobných ľudí a podobne. Druhý problém je, že v momente, ako je zavedené takéto opatrenie, už ho nikto nikdy v budúcnosti nezruší. Kým prepustiť 10 000 zamestnancov, že táto vláda by 10 000 štátnych zamestnancov prepustila, príde nová vláda a za rok sú naspäť. To je opatrenie, ktoré môže byť veľmi, veľmi dočasné. Na druhej strane, ako náhle sa zavedie nejaký prídavok, v budúcnosti, ktorý príde a zruší ho. To je niečo, čo je takmer nezrušiteľné. Je to výdavok, ktorý bude zabetonovaný v tom rozpočte a nie, že najbližší rok, ale najbližších 10-15 rokov bude vysávať z toho rozpočtu zdroje a bude zhoršovať naše verejné financie a bude zvyšovať zadlžovanie tejto krajiny. Čiže, ako sme hovorili v úvode, to zásadné, čo by mala táto vláda urobiť, nejakým spôsobom zaviazať seba a svojich nasledovníkov na výdavkovej strane. To považujem za veľmi, veľmi dôležité, pretože pokiaľ tam nie sú tie obmedzenia, tak pre politikov je strašne ľahké zvyšovať výdavky minimálne aspoň v tejto situácii, keď stále nie je žiaden problém predávať štátny dlh na trhu. To sa môže zmeniť. Dnes v podstate, ak máme deficit miliardu, OK, ak máme deficit 5 miliard, stále žiaden problém, my predáme tie dlhopisy úplne bez problémov, ale už vidíme, že šíri sa tá eurobácia. Niektoré menšie národné banky, Česká národná banka napríklad, už začínajú pomerne ostro pritvrdzovať monetárnu politiku a v istom momente s veľkou pravdepodobnosťou bude aj Európska centrálna banka. A to bude znamenať, že členské štáty už tak veľmi jednoducho nedokážu predávať svoje dlhy na trhu. A to môže znamenať problém, že o 2-3 roky má miliardy a zrazu príde situácia, keď my nebudeme vedieť, akým spôsobom ho zafinancovať. Čiže čím skôr dokážeme stabilizovať naše výdavky, tak tým je lepšia šanca, že predvídeme také šokovej situácii v budúcnosti, keď zrazu budeme musieť behom pár mesiacov ušetriť niekoľko miliard, aby sme nezbankrotovali. Toľko teda Martin Vlachinský z Inštitútu ekonomických a spoločenských analýz. Ďakujem veľmi pekne.
všetko dobré. Ja ďakujem za pozvanie a pekný deň. No a to je z dnešného podcastu všetko. Viac našich podcastov nájdete na webe Aktuality.sk a v podcastových aplikáciách. Na dnešnom podcaste spolupracovali Adam Oleš, Matej Ohrablo a Jaroslav Barborák. Od mikrofónu sa lúči Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.